Co za to se mnou stalo? Kde jsem to? Kde to jsem, sakra? Voda tu je, aspoň si mám utrieť túto ránu. Haló! Haló! Je ti niekto? Asi tu nikto nie je. Aspoň moja šiltovka tu je. Áno, je to moje. Naozaj tu nikto nie je? Och, tam to čo je? Stadial toto, odstadial toto bolo. Tuto niekde bolo. Počul som to na 100%. Čo to je? To vyzerá ako nejaké domy. Tak to musí bývať. Áno, to sú domorodci! Ja som... Áno! Jano! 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 Hoďa! Ruky! Ruky! Hoďa! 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 Pusti to ma! Pomoc! Zriažu! Pomoc! Domorodci ma chytili. Teraz toč, ako si to navliekam na seba. Nevidno to tam? Otoč sebo, otoč sa tam, aby... Nie, aj, aby bolo vidno džunglu. Nevidno domy? Nie.
je niekto v džungli. Pauza, mám. 15 minutes later. Nie, počkaj, stop, my musíme... Matúš, ty mne povieš, že sa nebija. I wonder how, I wonder why.